Čaute ľudia, dneska vás vítam u ďalšieho videa, ideme hrať! Toto, to je taká hra. Ja som futbalista, sú to reklamy. Tak som dal všetko na... Kurňa. Gól! Je to tam! Tak to bere. Výborná nahrávka. Na volej. Dal to gól! Jaj, kurňa. Matias dal hlavičku na nahrávku. Matias útočí a... Nič. Matias, teda Nicholas Jackson ide. Matias ide, dáva si to dopredu. A pokašľal to. Nicholas Matias to takú výborne. Reklamy nie sú. Také neexistuje. A viete čo, ja idem hrať za Argentínu. Saudská Arábia. Pozri sa. Panenka. Kozičky. Košury. To nepoznáte, reklamy neexistujú. To vieme. Nie? My sa dostaneme do finále. Kedy nie, musím natočiť video, ja kúpujem Starnovú. Tak, Starnov pušujem na Prestige. Koľko? Na Prestige. Ani, nedáme. Že budem pušovať Bula na Prestige 2. Teda Prestige 1. OK. Pozrite, jak ho to robí. Nemožné, to bolo nechytateľná. Pahnenka, vy ste to vychytali? Nevychytali. Mexiko, s tým si poradím. Raz, dva. A pozrite sa, ako to budú Mati dávať góly. Chytateľné. Však to čo je? Prosím, fakt, vieš, čo by som chcel? Vieš, čo je môj cieľ? 1000 odberateľov. Len to sa nestane. Ja som pekne v háji. Ja som pekne háji. No, vypali sme. Super. Fakt super. Koňa, prosím, ja to nebudem brať. Ja budu vyhráva niekoľko. 4-1. Však to čo bolo za... 1. Ja neviem, čo som bol. Matias má loptu. Matias je zlý pozícii. Matias je... A vy doplníte tom do komentáru, čo sa stalo. A viem, Rebeka Fraňová, hnusná. Nič, Mati. Nič. Ona zistila, že mám v škole mobil. To je píkli. Teda to je vapík. No, lebo ona to nažaluje a som vapík. A nie. No, som proste haj, až moc. Ty koľko, jaká perfektná nahrávka. Nechytateľná! Keď si to tak pekne dodal. On to nahraje takto. Matias dostal loptu. Strieľa. Není z toho gól, lebo tam bol tento blbec. No, to ja už musím vidieť.